Tak ahojte, volám sa Daniel Lenghart, som študent odevného dizajnu a momentálne teraz študujem v Bratislave a študujem odevný dizajn, čomu sa teraz aj naplno venujem. Na mojej škole, čomu sa teda najviac venujeme, sa venujeme takou hlavnou náplňou je vlastne, že tá myšlienka toho, že čo ma vlastne že napadne v hlave, tak vlastne, že tú myšlienku previesť do skutočnosti, čo sa týka odevu. Čiže to znamená, že vlastne, že od toho prvotného nápadu tej myšlienky to celé spracovávam až po ten finálny dizajn, čiže od návrhov až po textilné manipulácie, konštrukcie strihov a následne to samotné šitie odevu. Na túto školu som sa dostal tak, že vlastne, že bol som deviatak a prišli príjmačky a som si teda povedal, že vlastne, že by ma bavilo vlastne, že niečo s oblečením, vždycky som mal k tomu nejaké túžby a vždycky ma to proste, že naplňalo, či už proste, že stylovať niekoho, alebo proste, že niečo celkovo s oblečením pracovať, tak som sa rozhodol, že si podám prihlášku, na ktorú som sa vlastne, že potom pripravoval na príjmačky a čo sa týka úplne všetkého, tak som zvládol a potom ma teda zobrali. Tak teda, čo by som asi ako prvú vec povedal, tak je trpezlivosť. Myslím si, že každý, kto chce robiť niečo s odevom alebo v odevnom priemysle, tak musí mať tú trpezlivosť, keďže to je naozaj náročné a je tam veľa hodín stravených na skúškach a materiálových textíliách a manipuláciách, čiže je to naozaj že náročné z oblasti tejto. Čo sa týka takej ďalšej veci, tak je kreativita, keďže to musí byť, aby vlastne, že sme vytvorili niečo, čo ešte nikdy nebolo, a niečo nové, aby to vlastne ľudí zaujalo. Takže určite, že to. Čiže určite je precíznosť, keďže ten odev musí nejako na konci vyzerať a musí vyzerať dobre, aby si ho ten dotyčný daný zákazník konečný chcel kúpiť vlastne a hlavne, aby mu aj dlho vydržal, lebo je samozrejme, že kvalitný odev sa v dnešnej dobe kúpuje ťažšie, keďže žijeme v dobe, kedy fast fashion preberá proste všetky takéto veci a úplne nás ubíja až dole, čiže si myslím, že kvalita určite nad kvantitou. Určite každý, kto chce pracovať v modnom priemysle, by mal začať aspoň troška experimentovať, či už teda buď kresliť, alebo možno začať šiť a určite sa hrať proste, že s tými textilnými manipuláciami, možno prehadzovať nejako tie látky, tak som ja začínal proste a ukladať ich na figuríny a vidieť, že čo z toho vyjde.